Čau, mám zavedieť na videa a najprv ešte ako to začneme, robím toto. OK, konečne to lepšie. Takže, čau, máme ešte raz a vidíte nového videa, toto video je vlog a dnes sa budeme baviť o všelakých témach. Napríklad ešte ako prvé si povieme niečo o Štúrove. Nedávno som odozdal video, ktoré bolo ešte zo Štúrova, lenže vtedy sa mi to tam nechcelo odovzdávať ani keď som prišiel, tak som to odovzdal až predvečerom. Neviem. No a vlastne už som doma asi týždeň, dneska to bude večer týždeň. Prišli sme stade asi o nejakej 9:30. Asi neviem. Chvíľku počkajte, menší strik bude. Počkajte, menší strik práve teraz. OK, som späť a chcem vám ukázať toto pero. Možno poznáte z toho videa, čo som natáčala so Snipexom. Keď stlačíte, tak kopne. Ani ma to tak nekoplo, ako som sa zlakol, takže tak. No a ešte som si tam kúpil niečo lepšie. Pištol. Ktorá tiež dosť kope, ale už menej. Hlavne, ale keď to máte takto končekov, to boli strašné. Má to k tomu ešte aj laser. Pozrite. Ty brďo. No dobre, týmto si kazím kameru. Počkaj. Moje oči. Ja teraz ma to zavolalo, keď som sa furt pozeral cez kameru. A ešte tu je svetelko. A najlepšie to kope. Nachytal som s tým už asi niekoľko skaniaky. Aj rodičov. Ale nie, dosť bazne takých blbostí. No a vlastne nemali sme ani toľko času na videa, iba keď nám zostal nejaký čas, tak sme natočili niečo. Aj toto bolo málo, čakali sme, že tam stihneme všelijaké Madlibs a také. Sice sme to natočili na Snipexov kanál, ale na môj sme nestihli ani tichú poštu. A prepáč, že som není upravený, len to tak narýchlo, keď som sám doma konečne. Chvíľku, aspoň, lebo odtedy som nebol sám doma vôbec. Iba chvíľu som bol vtedy, iba pol hodinku a to sa mi nechcelo. A teraz sa mi zrazu chcelo. Ak nebudete ma počuť a slabšie ma budete počuť, tak prepačte. No a ešte ďalšie téma prebereme. Už sa pomaly dostávame k 100, za čo vám strašne ďakujem aj za podporu. A fakt, ja si nečakám, že to je tak ďaleko. Špeciál bude za 100 odoberateľov. Ak dosiahnem toľko odoberateľov, tak bude špeciálne, kto mi píše. Aha, dobre. Už viem, kto to je? Dobre, pozdravujem do videa. Neviem, či to pozerá. Je to Romana. Sa volá, áno, Romana. Tak ju pozdravujem. No a ešte, čo by som chcel tomuto videu dodať. Už to natáčal aj Vintor. Chcel by som poprosiť Matrixima, aby začal zase natáčať. Možno si niektorí všimli, že Matrixim už nenatáča videa. Prečo? Už to hovoril aj Vintor, ja to poviem tiež. Pretože Vintor, nechcem obviňovať Vintor, hej, ale ja to povedal, tak to poviem aj ja. Povedal chalanom na tréningu futbalovom, že aj on natáča, oni sa pýtali, aké má meno a tak ďalej a tak ďalej. A on to povedal a vlastne sa mu všetci tam smiali, neviem ani za čo sa mu smiali, asi, že to bolo trápne podľa nich. A vlastne sa mu tak smiali a on sa za to hambil, tak on prestal natáčať a všetky si dal za súkromné. Tak by som ho poprosil, začne od znova. A ak nie od znova, tak všetky zverejní, pretože to boli strašne dobré videá, strašne ma vždycky pobavili. A hejterov ignoruj. Takže áno, Matriximo, to je ďalšia téma, dobre. Ešte čo by som povedal? Neviem ani, čo by som už povedal. To je možno všetko z tohto videa. Určite sa môžete tešiť na ďalšie videá, čo budem mať aj teraz cez leté prázdniny, pretože už budú leté prázdniny, už sa uzatvárajú známky. Už mám uzavreté niektoré. Áno, už mám uzavreté. No nie sú to veľmi príjemné známky. Samozrejme trojky a tak ďalej, ale nie. Neučím sa veľmi dobre, ale to vás každopádne nezaujíma, takže to už je asi koniec tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nedáte dislike, poprípadne komentujte alebo dajte odber. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.